Ako upraviť call to action? Takže nájdeme si módu call to action alebo CTA a vložíme ho do Elementora, do bloku. A tu máš časti: obrázok, nadpis, podnadpis, tlačidlo. Dajme tomu, že chceš zmeniť obrázok, tak klikneš na toto, vyberte obrázok a tu vyberieš nejaký obrázok. A dajme tomu, že sa rozhodneš, že tento obrázok chceš zväčšiť, aby bol vyšší, viac viditeľný, tak ideš do časti štýl, obrázok, výška a tu zvolíš hodnotu fit height a nastavíš ju podľa potreby. Dajme tomu 45. Prepneš rozloženie na tablete, dajme tomu ako vlastne to bude iba 40. Na mobile v poriadku, hej. Čo ak chceš odstrániť vlastne ten obrázok z call to action, klikneš na toto tlačidlo, kde je košík a to odstráni celý obrázok. Nadpis, klasika, prepíšeš. Nadpis, ribbon tu môžeš dať vlastne také zvýraznenie pre ribbon, hej. Zmení pozíciu vľavo, vpravo. Tu zmeníš popis, tlačidlo, názov, tu zmeníš link. Ak chceš tie dynamické značky, že kam to má smerovať, stránka, interná, boom, tu dáš kľúčik, obsah a tu si nájdeš akú stránku. Ak tam chceš zvoliť pop-up, keď si nájdeš akcie pop-up a tu vyberieš, že open pop-up a tu si nájdeš pop-up, ktorý hľadaš. Hej. Dajme tomu, že chceš zmeniť filtrov tlačidlo, lebo nie je dobre čitateľné, vidíš zelená čierna, nevidno to dobre, vyberieš štýl, nájdeš si čas tlačidlom, farba textu, cez globálnu hodnotu, ty berieš, dajme tomu bielu, farba pozadia, globálna hodnota, dajme tomu čierna, hej, to je jedno. Pri prechode myšou si znovu zhodol farby, biela, dajme tomu, farba pozadia, oranžová. Čiže keď ukážem, tak ostane to oranžové. Časti pokročilé môžeš nastaviť nejaké umiestnenie podobne, tam väčšinou nemáš čo robiť. A prípadne čo už, keď už to meníš, je, že pozrieť sa, ako to bude vyzerať na mobile a podobne, že si teraz klikneš na mobile, ako to vyzerá v tablete a podobne. A ešte tu je taká možnosť, že som zabudol spomenúť, že tu vlád Classic Cover si to prekrýva. Asi ti to ukážem, si videl. Tak, vidíš, tu to prekrýva a keď dáme, že Classic, tak je to tak. Niekedy je krajšie toto, niekedy toto je tu na tebe. Dobre, tento modul vymažeme, aby to neostalo na stránke. Ak potrebuješ pomôcť tvojou web stránkou, ja ti s tým pomôžem, stačí ma len kontaktovať. Ak sa ti video páčilo, prihlás sa na odber kanála stránky Gamer.